Krásny deň vám prajem z takéto zasneženej krajiny. Zase máme mrazivo, jedna zima. A dnešné video by som chcela využiť na to, aby som vám porozprávala trošku o mojom seminári, ktorý sa bude konať koncom tohto mesiaca a kde sa budem zameriavať na hojnosť. Posledných pár mesiacov som sa začala vo veľkom venovať tejto téme hojnosti a hlavne finančnej hojnosti. Ale poďme si najprv povedať o hojnosti vo všeobecnosti. Takže hojnosť to neznamená mať len veľa peňazí. Áno, hojnosť môže byť hojnosť zdravia, ktorá je samozrejme najdôležitejšia, lebo stále to hovorím, že zdravý človek má milión prianí, ale chorý človek má iba jedno. Takže máme hojnosť zdravia, máme hojnosť vzťahov a lásky, máme hojnosť sebavedomia, hojnosť energie alebo hojnosť času. Áno, že nemusíme sa stále za niečím plašiť a máme toho času v rukách dosť. No a samozrejme potom prichádza tá finančná hojnosť. A tá finančná hojnosť, tie peniaze sú nesmierne dôležité, nie sú najdôležitejšie samozrejme. Ako som už vravela, najdôležitejšie je zdravie, vzťahy, ktoré máme v svojom živote, tá láska. Ale tá hojnosť peniazy je nesmierne dôležitá. A prečo je to tak? Vezmeme si teraz, že ak chceme mať napríklad hojné zdravie, áno, na to, aby sme mali dobré zdravie, chceme sa trošku lepšie stravovať, chceme mať pokoj na duši, chceme žiť bez stresu. A na to, aby sme si mohli dovoliť zdravé potraviny, aby sme si mohli dovoliť kozmetiku bez chemie, áno, aby sme si mohli dovoliť kupovať si zdravšie a kvalitnejšie veci, na to potrebujeme tiež peniažky. Ďalej, aby sme boli šťastní, áno, aby sme sa nestresovali kvôli peniazom, lebo stres je nesmierne zlý pre naše telo a vyvoláva strašne veľa chorôb. Tak aby sme sa nestresovali, aby sme žili v kľude, tie sú potrebné tie financie. Alebo ak chceme mať nejaký vysnívaný domček s záhradkou niekde v lese, alebo chceme mať kvalitné, dobre, bezpečné auto, na všetko sú potrebné tie peniaze a tá finančná hojnosť. No, ale problém je ten, že naša spoločnosť je programovaná na chudobu. A to vám chcem dnes trošku vysvetliť. Posnažím sa, aby to video nebolo príliš dlhé, takže aspoň tak v skratke. Od mala sme programovaní na chudobu, a to hlavne prostredníctvom televízie. Na túto tému rozprávam často a veľa, ako nás televízia programuje na určité presvedčenia. A dávam teraz taký príklad, dobre? Keď vám poviem, že milujem prírodu, všetci ste, že jej, super, príroda je úžasná, príroda je krásna, dodáva energiu, áno, lieči dušu. A teraz keď vám poviem, že milujem peniaze, hneď vás zamrazilo, že hneď ste takí, že to by si nemala hovoriť, to je chamtivé, to je zlé, to by si ľudia nemali myslieť, že? Presne toto vás napadlo. A práve preto, že my sme programovaní veriť tomu a myslieť si to, že peniaze sú zlé, peniaze sú špinavé, peniaze kazia charakter človeka a bohatí ľudia sú chamtiví a sú lakomí, že? Všetky tieto myšlienky vás napadli. Pretože s týmto sa stretávame od svojho detstva a takmer v každom filme, čo vidíme, tak stále tí bohatí ľudia sú zlí, ktorí chcú okradnúť tých chudobných, áno, a tí chudobní sú úctiví, oni sú takí dobrosrdeční, oni sú tí dobrí ľudia, áno, čo chcú stále každému dobre. A naozaj je to takmer v každom filme. V každom filme, ak to začnete sledovať, ak si to začnete všímať a pamätajte, že naše podvedomie všetko vníma. Ako viete, ja sa venujem tomu podvedomiu a to podvedomie riadi vyše 93% našich správaní, našich presvedčení, pocitov, emócií a všetkého. A preto je takto útočené na to podvedomie, aby sme sa bránili tomu bohatstvu, aby sme sa bránili financiám, aby sme si mysleli, že to bohatstvo je zlé. Áno, aby sme tie peniaze odmietali. Darmo si, ak vy poviete, že ale však ja mám rád peniaze, ja chcem peniaze vo svojom živote, ale vaše podvedomé vzorce tomu zabraňujú. Áno, lebo v podvedomí máme zafixované to, že tie peniaze sú zlé. Áno. Veď aj teraz nechaj peniaze, alebo choď si rovno umyť ruky, peniaze sú špinavé. Áno, keď si od niečo myslíme, že je to zlé alebo špinavé, tak my to podvedome zo svojho života odrádzame. Áno, nechceme to podvedome
A preto tie peňažky ku nám neprídu. Kopec ľudí stále rozpráva, že ku šťastiu peniaze nie sú potrebné, že za peniaze si šťastie nekúpiš. A áno, za peniaze si šťastie nekúpime, ale kúpime si mnoho vecí, alebo nám to umožní v živote dosiahnuť mnoho vecí, ktoré nás robia šťastnými. Dávam teraz len taký príklad, napríklad film Titanic, áno. Tam je nesmierne programovanie na tú chudobu, pretože Jack, áno, chudobný, šťastný, má šťastie, vyhral lístky na Titanic v kartách a on je ten chlapík, s ktorým je zábava, ktorý je talentovaný, vie maľovať a tak ďalej, tak ďalej. A Rose, ktorú stretne, ona sa musí vydať za bohatého, rodičia ju nútia k tomu, aby zabezpečila rodinu a všetci sú tam takí vážni, je tam nuda a už tu je také, iba jeden taký príklad, ako je to programovanie na chudobu. Viac o tomto budem rozprávať aj vo svojom seminári, pretože v tomto seminári sa chcem zamerať predovšetkým na tú finančnú hojnosť. Ako som už hovorila, je hojnosť vzťahov, hojnosť lásky, hojnosť sebavedomia, hojnosť zdravia a nakoľko tieto veci som si už ja v živote poriešila, teraz sa zameriavam na tú finančnú hojnosť a naozaj čím viac tomu venujem pozornosti, tým viac tá hojnosť finančná mi do života prichádza. A práve pre tento rok 2024 numerologicky je to číslo 8, áno, 2 plus 2 plus 4. A číslo 8 znamená sila a hojnosť. Takže tento rok praje tým, ako som to už rozprávala aj vo svojich postoch, tento rok praje tým, ktorí sa chcú vzdelávať, ktorí chcú rásť, ktorí chcú privolať viac hojnosti financií do svojho života. Takže treba to využiť a preto aj na začiatok tohto mesiaca, tohto roka, prakticky na konci januára, organizujem tento seminár, ktorý sa volá Od chudoby k hojnosti. Bude to trošku iný seminár od tých predchádzajúcich, pretože v tomto seminári sa budete viac zapájať vy. Bude to dvojdňová výzva, to znamená, že sa uvidíme dvakrát, 2 dni za sebou. Pozrite, vám ukážem také pekné miesto, na ktoré chodíme z sa prechádzať. Poď. A bude to dvojdňová výzva, bude sa to konať 26. a 27. januára o 5. čiže o 17. hodine prostredníctvom Zoomu. Zoom je taká aplikácia na videohovory a používam túto aplikáciu, pretože v nej môžem nahrávať tieto semináre a môžem s vami zdieľať obrazovku, pretože zdieľam strašne veľa videí, informácií, ktoré vám pomôžu pochopiť to, čo sa vám snažím vysvetliť a čo sa vás snažím naučiť. A samozrejme, ak sa tohto semináru nemôžete zúčastniť naživo, každému budem posielať nahrávku, či už sa zúčastníte alebo nie, pretože za tento seminár si zaplatíte a budete si ho môcť pozrieť kedykoľvek. Budete ho vlastniť vy. Áno, nebude žiadne obmedzenie. No a tento seminár, touto cestou vás chcem samozrejme srdečne pozvať. Cena je 22 €. Dostanete domáce úlohy, ktoré si vypracujete. Bude to v forme PDF, rôzne otázky, na ktoré budete odpovedať. Pochopíte, odkiaľ sa berú vaše finančné bloky. Lebo máme strašne veľa finančných blokov v sebe, áno. Celý život sme počúvali už, ako som spomenula, že peniaze sú zlé, peniaze kazia charakter a musíš sa narodiť do bohatej rodiny, inak bohatý nebudeš. A aké ešte napríklad my, že stále boli chudobní, stále budeme. A proste, keď sme toto počúvali celý život, tak naše podvedomie tomu verí a samozrejme takto budeme mať aj život. Takže naučite sa, aké máte vy finančné bloky, odkiaľ sa berú a ako sa ich zbaviť. Ako sa naozaj otvoriť tým financiám, otvoriť sa hojnosti. A pamätajte, peniaze nie sú zlé, ako niektorí ľudia hovoria. Peniaze sú neutrálne. To znamená, že peniaze sú len nejaký prostriedok. Áno, je to nejaká materiálna vec, áno, je to forma energie, lebo musíme vydať nejakú energiu, aby sme ich zarobili a potom ich pretvoríme na nejakú inú energiu, či už je to vo forme jedla, zábavy, vo forme bývania a tak ďalej. Áno, ale peniaze sú neutrálne, pretože peniaze nie sú ani zlé, ani dobré. Je to na danom človeku, aký je ten človek a čo s tými peniazmi spraví. Lebo hovorí sa, že peniaze kazia charakter, ale s tým vôbec nesúhlasím. Ja skôr zastávam ten názor, že peniaze posilňujú charakter. A áno, ak je niekto zlý človek, tak mu pravdepodobne ten charakter ešte viac pokazia. Ale ak je niekto dobrý človek, tak mu ten charakter posilňa. Lebo keď nám príde do života finančná hojnosť, môžeme pomôcť viacerým ľuďom.
Nemusíme byť tými zlými, ktorí zarábajú na utrpení iných, ale môžeme naopak pomôcť ostatným. Môžeme napríklad prispieť na rôzne charity, nakúpiť hračky alebo nejaké edukačné prostriedky. Do sirotincov môžeme otvoriť útolok pre psy, áno. Môžeme prispieť k tomu, aby sa zveľadila naša zem a naše prostredie, takže je len na nás, ako s tými peniazmi zadovážime a ako ich využijeme. Takže poďme si ešte raz zrekapitulovať, čo sa dozviete na tomto seminári. Ako som už spomínala, budú to 2 dni, takže preberieme si to, ako funguje naša podvedomá myseľ, ako ju naše autority zneužívajú k tomu, aby nás programovali na tú chudobu a nedostatok. Pozrieme sa na vaše finančné bloky, ktoré máte, odkiaľ sa berú, ako sa ich zbaviť, ako sa naozaj preprogramovať na tú hojnosť, na ten blahobyt a otvoriť sa tým financiám, lebo toto veľa ľudí nevie. Taktiež sa pozrieme trošku na tú technickú stránku peňazí a to znamená, že si preberieme, ako sa rýchlejšie zbaviť požičiek, preberieme si takú finančnú gramotnosť, ako si plánovať financie, ako nemíňať peniaze na zbytočnosti, ktoré nepotrebujeme, ako si šetriť, ako napríklad investovať peniažky, aby nám zarábali. Taktiež veľmi dôležité, pozrieme sa na to, ako speňažiť svoje talenty, lebo toho sa veľa ľudí bojí. Áno, máme tiež to nastavenie mysle zamestnanca, že musíme byť zamestnaní a mať tú finančnú istotu. A veľa ľudí má nesmierne mnoho talentov, ktoré by mohli speňažiť, ale nevedia ako na to a boja sa. Takže pozrieme sa aj na to, ako začať svoj vlastný biznis, ako naozaj začať speňažovať tie svoje talenty a všetky tie, ako to povedať, všetky tie naše schopnosti, ktoré máme. Takže ešte raz, ak sa chcete zúčastniť tohto seminára, alebo ak máte akékoľvek ďalšie otázky, píšte mi na tento e-mail info@danapohoni.com. Veľmi rada zodpoviem na všetky vaše otázky, pošlem vám podrobnejšie informácie týkajúce sa tohto seminára a samozrejme sa budem na vás všetkých veľmi tešiť.